Dobrý deň, vážení spoluobčania. Vypočujte si nasledovný oznam. Študenti svätého Cyrila a Metoda v Trnave pod vedením docenta Husára budú fotografovať v našej obci do útorka domy a okolie. Prosia obyvateľov o dôveru študentov. Pripravujú publikáciu. Opakujem oznam. Študenti svätého Cyrila a Metoda v Trnave pod vedením docenta Husára budú fotografovať v našej obci do útorka domy a okolie. Prosia obyvateľov o dôveru študentov. Pripravujú publikáciu. Ďakujem za vypočutie oznamu. Oslava, moja červenostka Taká som všetky cíla. Dobre.